Ty kokot. Čekuj to. To gáče poznám, jen v klobuku, jen tu texasku pándlu. Jak sa volá? Však to je Chuck Norris. Čo si ty, kokot? Ty si úplný kokot, či když si tak zpíval, že mu vybuchla hlava. Ale prestan do piče. Jediné, čo zajebalo Chucka Norrisa, bol tvoj teplý spev. OK, gáčata, takže preberáme za mnou muziku, rubriku, v ktorej sa môže každý internetový šimie, čiže aj ty, prihlásiť na Fuckbook, napísať nám nejakú otázku a my vám na ňu určite neodpovieme. Ne, jasne, že vám odpovieme. Takže nás čekuj v novej relácke, vy sa pýtate, my odpovedáme. Rytmaus a Hitmakeris. Smažáčik. Viac Rytmausa a Smažáčika hľadaj na webe Európy 2 a Lokal TV.sk.